Televízia doma uvádza Slzy Bosporu. Prečo som sa z ich života vytratila? Lebo každá žena má právo vybrať novú mamu pre svoje deti. V hlavných úlohách v slovenskom znení Zuzana Skopálová, Gabriela Škrabáková-Krojc, Ján Tréger, Rastislav Sokol, Peter Krajčovič, Daniela Mackovičová, Tatiana Radeva, Ivan Romančík, Vanda Ružičková, Marián Slovák, Oľga Solárová, Zuzana Dančiaková, Andrea Karnasová, Lenka Košická, Dominika Janáková, Tamara Grožáková, Bianka Bucková. Sú výsledky? Nádor veľmi nenarastol. Liek, ktorý si začala brať, trochu zabral. To je potom dobré. Nie? To je dobré, ale... A tež prosím, povedz mi, čo sa deje. Prečo sa tak tváriš? Povedz mi to. Si tehotná, Lále. Vedela som to. Čo? Od dnešného rána ho cítim. Je to chlapec. Je tvrdohlavý a pripravený bojovať o život zo všetkých síl. Eda! Čo to robíš? Odchádzam. Nevieš, čo robíš. A ty zase klameš. Ja ťa neklamem. Ale už ma nebaví sa s tebou hádať o tej istej téme. Je to presne tak, ako som povedal. Tvoja sestra má iný vzťah. A preto sme sa rozišli. Pozri, o mojej sestre môžeš povedať čokoľvek, okrem toho, že ťa niekedy podviedla. Ver mi, že pred pár dňami by som tvrdil presne to isté. Ale na to, aby si dokonale niekoho poznala, nestačí to, že s ním žiješ. Kto je to? Čo? Keď si taký istý, že ťa moja sestra podvádza, tak mi povedz, s kým. Toto mi nerob. Nenúď ma. Kto to je? Je to Ateš. Ver mi, keby chcela, tak to urobí. Ale vôbec nechcela. Moja sestra ťa nepodviedla. Lále. Lále. Toto nie je možné. Nemysliteľné. Nemôžeš porodiť. Ale môžem. Lále, nerozumieš mi. Nejde to kvôli liečbe. Už teraz sme mohli dieťaťu uškodiť. MRI, lieky. S liečbou končím. Čo? Počul si. Už neurobím nič, čo by mu ublížilo. Lále, už nerozmýšľaš racionálne.
Ak nebudeš pokračovať v liečbe, zomrieš skôr, ako sa narodí. To nemôžeš vedieť. Môžem toľko žiť. Môžem žiť dovtedy, kým sa môj syn narodí. Pozri, poviem ti to na rovinu. Ak sa i hneď nezačneš liečiť a nepodstúpiš operáciu, tak budeš o 2 mesiace a možno aj skôr mŕtva. Ale ak sa začnem liečiť, tak to dieťa budem musieť zabiť. Ale aj ty si doktorka, veď vieš, že do 10. týždňa sa plod za človeka nepovažuje. Je mi jedno, čo hovorí medicína. Toto ti hovorím ako matka, nie ako doktorka. Neobetujem jeho život preto, aby som zachránila svoj vlastný. Eda, kam pôjdeš? Nemáš kde bývať. Eda! Po škôlke sme sa išli hrať do parku. A Zejneb nám kúpila aj cukrovú vatu. Výborne. Vy choďte do záhrady. Ja za vami o chvíľu prídem. Môžeme sa aj bicyklovať? Môžete. Ale dávajte si pozor, dobre? Hurá! Hurá! Dobrý deň. Dobrý deň. To bola Eda však. Áno. Niektorí ľudia sa hnevajú, keď poviete pravdu. Váš kľúč. Nechajte si ho. Ak môžete, tak zajtra odveste dievčatá, prosím. Potrebujem si ráno niečo vybaviť. Tak poď, dcérka. Mami! Mami! Nie sú doma, Zlatko. Vyhľadla som ocko. Tak ti hneď niečo pripravím, súhlasíš? Dobre. Tak vidíš, Zejneb ani dnes neprišla. Pritom mi povedala, že sa na druhý deň zastaví. Má veľa práce. Tak nech nemá. Keď povie, že sa zastaví, nech sa zastaví. Dobre, zajtra je zavoláš a povieš jej, čo máš na srdci. Ale dnes teda nie si vo svojej koži. Selčuk, cítiš sa zle? Povedz, bolí ťa niečo? Nie, len ma niečo trápi. Čo ťa trápi, Selčuk? Tak si tu pokojne sedel. Nejde mi do hlavy tá záležitosť s bankou. Prečo by mala banka z ničoho nič odstúpiť od žaloby? Asi vedia, ako sme na tom a zľutovali sa. Myslíš, že banke nemajú čo robiť, tak rozmýšľajú nad našou situáciou a zľutujú sa nad nami? To nie je možné. Nie, tu niečo nehrá. Zajtra tam zajdem. Pre nič za nič komplikuješ veci. Hovoria, že peniaze nechcú. Bude rád, že si vôbec rád. Chceš snáď na silu predať tento náš dom, Selčuk? Nech sa páči. Ja si prosím pagáč. A čo mám robiť, Zejneb? Mama nenapiekla pagáče. Teraz papaj toto, dobre? Neskôr sa navečeriaš. Ale mama predsa pečie večer pagáče. Zejneb, pagáče nie sú a ani mama nie je. Buď zješ toto, alebo to nechaj tak. Zlatko, prepáč, tak som to nemyslel. Vieš, niekedy dospelí... Ahoj, zaď môj. Aj. Úplne mi opuchli nohy. Ahoj, miláčik. Aj. Kde si bola, Šejda? Veď som ti hovorila, že ideme za Gil. Nenašli sme ju. Celý deň sme ju hľadali. Nakoniec nebol ani program, ani štúdio. Ale za to mám úplne opuchnuté nohy. Dcérka, ako si sa mala? Poď so mnou. Čo ja viem?
Viem, čo chce. Ako to mám vedieť? Dávaj si pozor, aby si nepadla do bazéna. Poď viac na túto stranu. Pán Ege, uvarila som večeru a dala som ju do chladničky. Keď pôjdete jesť, tak stačí, aby ju pani Zeynep zohriala. Ďakujem pekne. Ak odo mňa nič nepotrebujete, tak pomaly pôjdem. Samozrejme, môžete ísť. Pozri sa. Pán Ege, nemáte žiadne správy o pani Lále však? Pani Adile, pochopte jedno. Lále nás neopustila. Som to, jak to ju nechce v tomto dome. Prepáčte, myslela som len na deti. Nebojte sa, ja na nich myslím aspoň tak, ako vy. Dovidenia. Dovidenia. Urobím to sama. Pozri takto. To je ono. Túto Barbie si obliekla ty? Šejda, chcela si škôlku. Tak som dal malú do škôlky. Chcela si nový byt, tak sme sa presťahovali. Jediné, čo som od teba chcel ja, je to, aby si sa starala o dieťa. Ale ak to nezvládaš, môžeme sa rozísť. Koniec koncov všetko zvládam aj ja sám. Takže teraz je to takto. Ty už ma vôbec nemáš rada. Čo to hovoríš? Kedysi, keď som prišla, tak si bola vždy doma. Piekla si pre mňa pagáče. Tieto nezmysly ťa učí otec? Nie. Tak ku mne láskavo nebuď drzá. Ty ma už nemáš rada. Mama, ty ma nemáš rada kvôli tej fotke. Tak to nie je, dcérka. Samozrejme, že nie. Ty si moja jediná, najdrahšia dcérka. Láska moja, poď sem. Poď. Možno sa niekedy s ockom hádame. Ale aj ja, aj ocko ťa máme veľmi radi, dcérka. Tak sa nehádajte. Keď sa hádate, tak som veľmi smutná. Dobre, dcérka, už nebudeme. Nebudeme, len nebuď smutná. Moja, urobíme pagáče? Urobme. Poď, kto tam bude skôr, dobre? Bež. No tak bež. Teraz choďte do izby, dievčatá. O chvíľu za vami prídem. No tak. Dobre. Výborne. Vyzeráte trochu utrápenie. Som unavený z toľkého hádania sa s ľuďmi. A to napriek tomu, že mám pravdu. Eda, pohádali ste sa? Áno, kvôli Lále. Nechce to pripustiť. Čo? To, že ma Lále podviedla za Tešom. Moment. Kvôli tomuto ste sa rozišli? Pani Lále... Áno. Pani Lále si po skoro 10-ročnom manželstve a 2 deťoch rozhodla spestriť život s kamarátom zo školy. Rozprávali ste sa o tom s pani Lále? Nie je o čom. Videl som ich. Čo ste videli? Ako sa objímali. Pán Ege, nechcem sa do toho pliesť. Iste nepoznám pani Lále tak dobre ako vy. Ale viem jedno. Dobrí starí známi sa môžu z času na čas objímať. Rozprávali ste sa o tom s ňou? Opýtali ste sa jej na to? A čo by odpovedala? Určite by zapierala. Takže ste sa neopýtali. Vôbec ste sa o tom s pani Lále nerozprávali.
Prosím, Eda. Lále, povedz mi pravdu. Hovorí Ege pravdu. Moment. Čo ti povedal? Že si ho podviedla za Tešom. Samozrejme, že to nie je pravda. To sa už naozaj nemal komu posťažovať. Kde teda si? Doma u jednej známej. Dobre, idem tam. Po tej dnešnej hádke sa už nevrátim späť. Po akej hádke? Potom ti poviem. Daj mi adresu. No tak, poďme, dievčatá. Je čas ísť spať. Otecko nám dnes nepríde popriať dobrú noc? Asi pracuje, moja. Som si istá, že kým zaspíte, tak za vami príde. Ale čo, keď už budeme spať? Nebojte sa. Aj keby ste už spali, tak ocko nezaspí, kým vám nedá pusu. Mamička nám pred spaním vždy hovorievala. Pekné sníčky, dievčatá. Odvtedy, ako mamička odišla, sa mi ešte nesnívalo o ničom peknom. A o čom sa ti sníva? Pani Zeynep. Prosím, pán Ege. Mohli by ste mi dať kľúč od auta? Ráno vám ho vrátim. Páči sa. Idete von? Tak trochu. Dievčatá čakajú, že im zaželáte dobrú noc. Dobre. Dievčatá. Dievčatá. Pozrite sa na mňa. Dobrú noc. Dobrú noc, ocko. Dobrú noc. A nehnevajte pani Zeynep, dobre? A kam ideš? Mám nejakú prácu. Ale vrátiš sa späť však? Áno, a oveľa skôr, ako sa zobudíte. K vám do izby. Porozprávam vám rozprávku. Dnes nechcete počuť rozprávku? Ako sa máš, Buket? A prečo áno? Mám len veľa práce, nemám čas. Vlastne som chcel dnes večer pracovať. Čo keby sme to odložili? Dobre, keď tak veľmi chceš. Kde sa stretneme? Dobre. O hodinu tam budem. Nohy moje krásne, celé mi opuchli, ako ma bolia. Bolia ma. Oj. Zase si číta nejakú knihu. Odteraz budem ako blázon stále rozmýšľať, či nemá v knihe opäť schovanú nejakú jej fotografiu. To by už stačilo. Nakoniec si horšia ako ja. Nechaj ho na pokoji. Či si už číta knihu, alebo ju píše, buď rada, že je doma. Radšej rozmýšľaj nad tým, ako sa zajtra dostaneme do štúdia. Dnes sme sa tam tlačili s toľkými ľuďmi. Keby sme našli Gil, boli by sme dnu. Vďaka Gil? Tá tvoja kamarátka iba klame. Keď tu bola, tak nám nasľubovala hory doly. A potom nás tam
nedostala. Ja neviem, mama. Možno jej vrátnik nedal vedieť. Možno ani nevedela, že sme prišli. Ach, ja jej sľubom veľmi neverím. Klame nás. Zabudni na Gil. My sa do toho štúdia už nejako dostaneme. Tento raz použijem svoje vlastné metódy. Takže nás strápniš. Moja, čo si nevybavíš, to nemáš. Ako sa tam dostali tí ostatní? Ahoj, Lále. Vitaj. Ďakujem. Našla si to tu ľahko? Dlho si hľadala dom v takomto zapadákove. Občas by si mohla myslieť aj pozitívne a pri stretnutí s niekým povedať niečo pekné. Fíha, je to tu super. Ďakujem. Takže toto je náš nový domov. Bude ťažké ísť odtiaľto do školy, takže tam budem chodiť len raz za pár dní. Porozprávaj mi, čo sa stalo. No tak počkaj, veď som len teraz prišla. Nechaj ma nadýchnuť. Ako sa majú dievčatá? Sú v poriadku? Asi áno. Keď som odchádzala, prišli zo škôlky. Veľmi sme sa nerozprávali. Tak čo sa stalo? To je všetko. Presvedčil sám seba, že si ho podviedla za Tešom. Vôbec ma nepočúval. Možno je lepšie, že si to myslí. Bude to ľahšie. Ako to myslíš? Nechajme to tak. Lále, správaš sa zvláštne. Posledný mesiac ťa nespoznávam. Na to, aby sa ľuďom prevrátil celý život na ruby, netrvá ani mesiac. Stačí na to aj jediná minúta. Len nedávno som to zistila. Prosím ťa, povedz mi, čo sa deje. Veď som tvoja sestra. Mala by si sa mi zveriť. To ty rozprávaj. Ako sa majú dievčatá? Ako vychádzajú zo Zeynep? Asi dobre. Na mňa hneď v momente zabudli. Ani na minútu sa od Zeynep nepohnú. Zeynep sem, Zeynep tam. A Ege? Hnevá sa. Ako je to medzi ním a Zeynep? Akože ako je to medzi nimi? Ako by to malo byť? Teda pýtam sa, či si rozumejú. Vieš, Ege s každým nevíde. Zo Zeynep vychádzať nemusí. Ona sa len stará o deti. Ale ak si taká zvedavá, tak sú za dobré. Skoro ako rodina. To sa teším. Poďme už spať, som veľmi unavená. Lála, toto by si nechcela, však nie? Teda, aby medzi Zeynep a švagrom niečo bolo. Zase si to prehnala. Tak poď, ukážem ti tvoju izbu. Poď.
Naozaj si čakala pri telefóne, mama? A čo som mala robiť, dcérka? Celý deň si nezavolala. Myslela som, že zavoláš. Mamička moja. Tak som mala ucho prilepené na telefóne. Ako sa má otec? Práve zaspal. Keby som ho teraz zobudila, hneval by sa. Tak som ho zatiaľ prikryla dekou a čakám, kým sa zobudí. A ako sa máš ty? Si unavená? Nie, mami, som v poriadku. Už teda neprídeš? Ak budem mať zajtra čas, tak sa zastavím. Veľmi mi chýbate. Zastav a zober so sebou aj dievčatá. Aspoň sa s nimi pohráme. Čo ti navarím? O koľkej prídeš? Ale nerob hneď rozruch, mama. Nič nesľubujem. Ak budem mať čas, tak prídem. Dobre, ale predtým mi zavolaj. Aj otec ťa rád uvidí. Nech nebehá stále po vonku. Prečo? Kam by išiel? Ešte nevyzdravel. Ako by si nepoznala otca? Už ho neviem udržať. Hovorí, že sa mu tá záležitosť s bankou nepozdáva. Prečo len tak stiahli žalobu? Chce tam ísť osobne a vyzistiť to. Ani náhodou mu to nedovol. Tomu vysvetli ty. Keď si Selčuk niečo zaumieni, tak je ťažké zastaviť ho. Zajtra odveziem dievčatá do škôlky a hneď prídem. Nech neodíde pred tým, ako prídem. Dobre, poviem mu, dcérka, ale... Nech nikam nejde. Ak povieš, že mi veľmi chýba, ale nemám veľa času, určite nikam nepôjde. Dobre, dcérka, dobre. Dobre, tak dovidenia zajtra. Dávajte si na seba pozor. Aj ty si na seba dávaj pozor, dcérka, dobrú noc. Dobre, pusu. Ale... Už mi s tým tvojim zvykom volať frajerom z utajeného čísla lezieš na nervy. Stále sa to nevieš naučiť. Stlačíš mriežku, 31 mriežku a potom vytočíš číslo, na ktoré chceš volať. Potom je tvoje číslo utajené. Neukáže sa. Maj sa, boskávam. Čo sa deje? Ale volala jedna kamarátka. Chcela vedieť, ako si utajiť telefónne číslo. Ako to? Keď niekomu voláš, tak sa neukáže tvoje číslo. Ako sa to dá? Pred číslo, na ktoré voláš, dáš mriežku, 31 mriežku a ten, komu voláš, neuvidí tvoje číslo. Dá sa to na každom telefóne? Dá, ale prečo sa pýtaš? Ale len tak, len som bola zvedavá. Je ti zima? Pred spaním ti môžem dať ešte jednu prikryvku. Nie, nechcem. Ale už idem spať. Dobre. Dobrú noc. Aj tebe. Lále. Prosím. Vieš, naozaj to tak nie je však. Teda za Tešom. To, čo si myslí Ege. Samozrejme, že nie. Dobrú noc. Aj tebe.
Pôjdeš tam aj zajtra? Neviem. Mama chce ísť. A ty chceš? Neviem. Myslíš, že tam čakajú? Že Šejda príde a niečo zaspieva? Že čakajú len na teba? Samozrejme, že nie. Prečo to robíš? Veď aj tak máme dosť problémov. Ako keby si to robila na schvál, aby si vytvorila ešte viac napätia. Ja chcem niečo robiť. Namiesto čakania, kým prídeš domov. Už som unavená z prerátavania drobných a myslenia na to, či vyjdeme s peniazmi. Takže preto chceš byť slávna? Pre peniaze? A ešte kvôli tomu, že potom by si ma mal možno viac rád. Možno by si potom mal v knihách založené moje fotografie. Prosím. Haló? Haló? Prosím. Kto volá? Haló? Kto je tam? Kto volá? Haló? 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 Nech ťa čert vezme. Čo robí o takomto čase vonku? Veď len skúste zapierať aj tento raz. Veď uvidíte. Odišli, veď sme sa dobre bavili. Neboj sa. O chvíľu sa budeme baviť ešte lepšie. Takže si ma zbadal. Ale mne neujdeš. Sa späť. Neboj sa už len chvíľu. Potom pôjdeme kam len chceš.
Prečo si to len spravila? Ako si mi to mohla urobiť? Do pekla s vami. Do pekla aj s vami. No tak choď rýchlejšie. Zblázil si sa? Chceš, aby som ťa zabil? Prečo ma prenasleduješ? Aby som vedel, na čo sa vyhovoríte teraz. Nemám sa na čo vyhovárať. Prišiel som až k tebe domov a všetko som ti povedal. Mám veriť tebe alebo vlastným očiam? Viem, že v aute je Lále. Ateš, čo sa deje? Ospravedlňujem sa. Už ti úplne šibe, Ege. Ak máš problém, vyrieš si ho z Lále. Porozprávaj sa s ňou. Ak s ňou budeš hovoriť, tak ti možno povie, prečo toto všetko robí. Keď som ti dnes volala, aby sme sa išli zabaviť, tak som nemala na mysli toto. Prepáč, ani ja som to takto nechcel. Kto bol ten muž? Jeden známy. So známym máš zvláštny vzťah. Čo keby sme sa o tom nebavili? Dobre, ako chceš. Tak, čo budeme robiť teraz? Vlastne by som mal pracovať. Robíš si srandu? Vyzerám tak. Vidím, že na dnes som si neurobila dobrý program. Ak chceš, môžeš ísť so mnou. Ráno ťa po ceste do nemocnice odveziem, kam chceš. Najlepšie bude, ak ťa nebudem zdržovať. Pán Ege, ste v poriadku? Som. Prepáčte, zobudil som vás. To nevadí. Robila som si o vás veľké starosti. Nespala som. Nevyzeráte dobre. A tež mám pravdu. Asi som sa zbláznil. Prosím? Už som unavený. Mal by som zobrať deti. Na istú dobu
sa radšej vzdialiť od Istanbulu. Možno by ste mohli ísť s nami. Nie na dlho, len na pár dní. Ako som možajšie? Dobre, a ty? Čo si to tam schovala? Nič dôležité. Nevyzeralo to tak. Daj to sem. Daj! Dúfam, že neplánuješ chudnúť pomocou týchto piluliek. Čo je na tom, Agáno? Ty si predsa sestrička. Zbláznila si sa, Ajše. Veď ani nevieš, čo to presne je, čo je vo vnútri. Do krajiny to pašujú. Ale za týždeň schudneš 3 kilá. Kvôli Hajdarovi si zničíš zdravie. Nerob to. Počkaj, nerob... Nie, Ajše, nerob to, nie. Pusti to. Daj mi to. Pane Lále, vítajte späť. Ďakujem, Ajše, ako sa máš? Dobre. A čo vy? Oddychli ste si? Oddychla, ďakujem. Máme dnes nejakých pacientov? Nevedela som, že prídete, tak som nikoho neobjednala. Ale niektorých môžem obvolať. V poriadku, budem u seba. Samozrejme. Daj mi to. V žiadnom prípade, nie. Počuješ? Žena, pozri sa, čo tam mám. Pichám a tam. A počkaj, na sporáku sa varia Niečo ma vajíčka, pichá, ešte mi niečo ma popraskajú. pichá. No tak. Každú chvíľu príde Zejneb a ešte nie je prestreté. Keď príde, tak si pomôže. Jasné, dievča 3 dni nebolo doma a ja mu dám hneď pripraviť raňajky. Počuj, Selčuk, ničoho sa ani nedotkni. Dobre, žena, dobre, nedotknem. Koľkokrát si mi to od rána povedala? Keby nás niekto počúval, tak by si myslel, že tu nebola 3 mesiace. Selčuk! Len to naprávam. Dovidenia, pane, príďte zas. Dovidenia, pekný deň. Dobrý deň, Ujo Kásim. Ale pekná moja, dobre, že si prišla. Už si mi tu chýbala. Sú to iba 3 dni. Ale aj mne už naša štvrť chýbala, Ujo Kásim. Mama a otec sa iste potešili, že ťa vidia. Pani Ulvie sa nevedela dočkať. Ešte som nebola doma. Po ceste som nemala príležitosť niečo kúpiť, tak som si povedala, že od vás kúpim nejaké ovocie. Samozrejme, dcerka, na čo máš chuť? Čo ti dám? Vezmem si zo všetkého po troške. I hneď. Poďme, zase sa pohádate s mamou. Dobre, dcerka. Dobrý deň. Dobrý deň. Do školy? Áno. Ale najprv beriem malú do škôlky. Ja som si povedala, že tu nakúpim nejaké ovocie. Dobrý deň, pán Kásim. Dobrý deň. Zejneb. Asi by sme mali ísť. Dovidenia. Dovidenia. Páči sa moja ovocie. Koľko som dlžná, Ujo Kásim? Na budúce, toto je odo mňa. Toto stále hovoríte. Druhýkrát od vás nič nekúpim.
Ako si praješ, moja, ale odinakiaľ ovocie nezješ. Veď uvidíte, mám u vás dosť. Pozdrav pána Selčuka. Dobre. Povedz mu, že ho čakám na Dobre. partičku. Čo je to za prekliatý svet? Prečo má toto pekné dievča smolu? Ocko, bolí ma ruka. Nehnevaj sa, dcerka, prepáč mi. To bola tá teta z fotografie, však. Áno, ale máme o tom nehovor nič. Už jej nikdy nič nepoviem, lebo potom sa hádate. Výborne, dcerka. Prečo sa mama hnevá na tú tetu? Keď raz vyrastieš, tak všetkému porozumieš. Ver mi, ešte to nepochopíš. Si malá. Budem veľká ešte tento rok. Bohužiaľ nie. A kedy budem veľká? No, keď uvidíš nejakého kamaráta a presne tu budeš mať pocit, ako keby si mala na hrudi motýľa, ktorý máva krídlami. Letí do mňa motýľ? Nie. Ale budeš sa tak cítiť. V hrudi ti bude motýľ mávať krídlami. No? Tak to je. Šejda, no tak dcerka. Šejda, ponáhľaj sa. Ale mama... Pozri, čím skôr pôjdeme, tým skôr prídeme. Mama, čo keby sme tam dnes vôbec nešli? Aj včera tam bolo veľmi veľa ľudí. To teda nie. Keď sme si to raz zaumienili, tak ideme. Rozopni si Mama, gomby. čo robíš? Rozopni si ho. Och, veď ťa nevyzliekam. Skutočná umelkyňa musí mať výstrih. Ale mama, prečo práve ja? Keby nás niekto počúval, tak si myslí, že na mňa čakajú. Neopakuj frázi svojho muža. Neopakuj frázi svojho muža. A niekto včera počúval za dverami, však mama. No tak choď už. Choď, rýchlo. Choď. Otváraj. No otváraj. Šup. Je všetko v poriadku? Chýba ešte niečo? No chýba. Vtáčie mlieko. Ale Selčuk, s tebou sa nedá rozprávať. Už prišla. Dcerka moja. Och, ako mi chýbaš. Ako sa máš, mami? Ako by som sa mohla mať, keď tu nie si? Ako vták so zlomenými krídlami. Ale no tak, mami. Ocko, a ty sa máš ako? Dobre, dcerka, hneď ako som ťa uvidel. No, poď. Iste si hladná, poď k stolu. Určite si hladná. Len sa pozri na ten stôl. Mami, spoločné raňajky mi ozaj chýbajú. Počkajte, prinesiem čaj. Dcerka moja zlatá. Pani Bahar, volám len, že ak máte dnes čas, môžeme malého zaočkovať. Pani Lále sa vrátila z dovolenky. V tom prípade by vám to vyhovovalo o 3:00? Dobre, dovidenia o 3:00. Dobré ráno, sestrička Ajše. Choďte. Čo sa deje? Pani Lále sa vrátila. Veď nech príde, čo má byť? Nie som náhodou upratovač? Ste, ale aj tak odíďte. Nechcete, aby to vedela, lebo som upratovač? Čo to má s tým spoločné? Pani doktorka by to nemala vedieť. A ešte čo je s pacientmi? Telefonujem im, pani Lále. Niektorí prídu dnes, niektorí neprídu. Teda dnes im to nevyhovuje. A niektorí z toho prídu zajtra. Niektorí pozajtra, alebo tak nejako. Dobre. Ako sa máš, Hajdar? Dobre, pani doktorka. Teda, keď nemáme pacientov, skočím si na kávu. Na váš rozkaz vám ju prinesiem. Netreba, Hajdar. Čo si to povedal? Ja si ju prinesiem. Ako si želáte? Pohov, Hajdar. Strápnili ste ma. Toto si po práci vybavíme. Čo som mal robiť? Spanikárili ste a ja som spanikáril tiež. Dobre, tak choď.
Odíďte! Nerobte si starosti, sú to veľmi dobrí ľudia. Dievčatá sú skvelé. Teda, mám sa dobre. Ale dcérka, veď vieš, dobre vieš, čo sa píše v novinách. Prosím, už si nerob starosti. To nie sú takí ľudia. A keby si videla pani Adile, je v tvojom veku úplne ako ty. Naozaj? Vidíš, teraz sa mama urazila. Pekne. Ale mami, tak som to nemyslela. Chcela som povedať, že sa o všetko stará. Tak to je dobré. Naozaj sa urazila, ocko. Prosím, vysvetli to ty. No tak, nakoniec sa urazí aj dcéra a už nepríde. Príde. Veď nás má rada. Však dcérka. Isté, že prídem. Veď som neodišla natrvalo. Tu je môj domov. Keď sa raz vydáš, tak odídeš. Nech si mama radšej zvyká. Vlastne som chcel som povedať... Ach, ten môj jazyk. Otec, nehnevaj sa na seba. Ktorí rodičia by nechceli, aby sa ich dcéra vydala? Viem, že o tom nerozprávate, aby som nebola smutná. Ale vaše srdcia to chcú. Veď to nebude vždy takto. Možno sa aj ja raz vydám. Dúfajme, dcérka, dúfajme. Idem do svojej izby. Zbalím si nejaké oblečenie. Ako chceš, dcerenka. Oboch vás mám veľmi rada. Niečo sa deje. Prisahám, že sa niečo deje. Počkaj, veď nič nepovedala. A čo, Vary, nepoznám vlastnú dcéru? Uvarím kávu a hneď jej z nej vyveštím. A budeš jej veštiť? Vie to celá štvrť, len ty tomu neveríš. A moje veštby sa naplnia vždy. Ty piješ džús? A prečo by som nemala piť džús? Ege mi bol včera v petách. Ako ti bol v petách? Doslova. Prenasledoval ma autom. Dokonca si myslel, že si v aute so mnou. A kto to bol? Jedna známa. Jedna známa? Vidím, že dnes máš dobrú náladu. Lále. Možno bude najlepšie, ak sa s ním porozprávaš a povieš pravdu. Nie. Ľúbi ťa. Viem, ale nemôžem. Všetko ide, ako som chcela, už to nemôžem urobiť. Podľa toho, čo hovorí Eda, to Egemu a Zeynep klape. Po určitej dobe na mňa úplne zabudne. Ege je ako dieťa. Keď stratí hračku, je veľmi smutný. Ale keď nájde novú, tak na starú zabudne. Muž, ktorého si teraz opísala, sa ale vôbec nepodobá na toho, ktorý ma včera prenasledoval ako zmyslov zbavený. Vidno, že si ešte nevšimol novú hračku. Tento rozhovor začína byť nepríjemný. Bol to len príklad. Prepáč mi to. Prosím. Bola si u gynekológa? Nie. Nechcem, aby to niekto iný ešte vedel. Lále, musíme sa čím skôr rozhodnúť a začať konať. Prosím ťa na kolenách. Rozhodla som sa, Ateš. Toto dieťa porodím. Tak, alebo onak. Ale do pekla. Neexistuje spôsob, ako vás zachrániť oboch. Navyše by bol zázrak, keby sme zachránili len teba. Vždy existuje aj iná cesta. Ale veď ty si mal rád riziko. Rád si hľadal nové cesty a vybočoval z tých známych. Čo sa stalo? Ale teraz je reč o tebe. Teraz najviac potrebuješ vybočiť z cesty.
Teraz najviac potrebujeme nejakú skratku. Buď túto cestu nájdeš ty, alebo ja. V opačnom prípade vieme obaja, čo sa stane. Príď na terasu, uvarila som kávu. Ako ti to zišlo na Vyveštím ti z nej. Ešte stále ťa baví veštiť z kávy? No tak, veď je to len zábava, dcérka. Tak poď. Dobre, len si pripravím tašku. Pustite nás! No tak sa tlačíš. No tak. Upokojte sa, prosím. Pôjdeme porade. Toto nie je len tak. Aj my máme svoje. Ja som tu bola prvá. Tak pekne porade. Čakám hodinu. Len pokoj, netlačte sa. Nepredbiehajte sa. Mama, pozri sa na to. Buď ticho a poď. Zase idú tie tvoje. No tak. Ty sú ale to Slečna, prosím vás, Myslela som, že je to kamarátka. Sú s ňou iba problémy. Keby sa na mňa pýtali, tak som odišla. Dobre. Netlačte sa, no tak. Nechajte ma, nás tu čakajú. Hovoria, že nás tu čakajú. Nerozumiem. Počujete? Pred chvíľou odišla. Ako to, že odišla? Sama nás sem pozvala. Mama, počkajte. Že nepôjdeme už, mama. Čo by mama? Sestra. No tak, poďme už odtiaľto preč, zblázním sa, mama. Počúvaj moja. Keď tu nie je pani Gil, tak vyspustí ty. Aby moja dcéra niečo zaspievala. Nemáme s ňou náhodou nakrútiť aj seriál? Ja tu asi omdliem. Žiadne také. A čo to robí? Dobre, že nás nikto nevidel, iba by sme sa strápnili. Čo je toto tu, mama? Čo je to? Ha? Nech sa mi len dostane tá Pomaly, tvoja Gil do netlačte sa. Vyškrobem jej všetky vlasy. Na čo mám spievať v nejakom podradnom programe? Pre zmilovanie, mama, poď už! Poď. Pomaly, netlačte sa, ideme porade. Milá sestra, máte moju úctu. Počuješ, ako pekne rozpráva? Prosím, mladý muž. Som producentom rôznych seriálov, videoklipov a reklám. A podobne. Nech sa páči, tu je moja vizitka. Čo sa stalo, odišli? Ďakujeme, ale nemáme Pochyte záujem. ich do váhy. Aha. Počkaj, moja. Len hovorte. V tom dave ľudí ma zaujala vaša dcéra. Žiarila ako hviezda. Žiari, veď je moja. Poď už, mama, toto sa mi nepáči. Dcérka, vypočujme si ho. Ak sa zastavíte u mňa vo firme, tak sa môžeme porozprávať podrobnejšie. Začíname nakrúcať nový seriál a chcel by som, aby v ňom hrala. Počula si moja seriál? Počula, nemáme záujem. Poďme, no tak poď. Mohli sme si ho aspoň vypočuť, dcérka Na čo moja. by sme ho počúvali? Na čo, mama? Veď len počkaj, moja. Jedného dňa sa ku mne doplazíš späť. Normálne ti tu vyšla cesta. Nie veľmi dlhá, kľukatá a krátka cesta. Ukáž? Tu. No, toto je ona. Vidíš? Veľmi sa to na cestu nepodobá. Je to jasná cesta. Tak na 2-3 dní. Ideš a prídeš. Aha. Ďalej? Ďalej. To je všetko. Čo sa stalo? Prečo si zrazu stíchla? Nič iné som nevidela, toľko stačí. Vidíš niečo zlé a nechceš mi to povedať. Zeynep, nebola si to náhodou ty, čo neverila vešteniu. Ja idem umyť šálky. Pánege, pripravila som vám batožinu. Ďakujem, pani Adile.
Pán Ege, prečo ste sa zrazu rozhodli ísť na dovolenku? Potrebujem si trochu oddychnúť. Aj dievčatá by už potrebovali zmenu. Ako sa sám postaráte o dve deti? Veď vás tam úplne zničia. Pani Zeynep sa o ne doma veľmi dobre starala. Nerobte si starosti, pani Zeynep, ide s nami. Nerozumiem, ako to. Ide s nami, bude sa starať o dievčatá. Aha. Niečo sa stalo? Viem, že to nie je moja vec, ale nie je toto trochu zvláštna situácia. A čo je na tom? No, veď ste sa len prednedávnom rozišli s pani Lále a teraz beriete pani Zeynep so sebou na dovolenku. Čo to hovoríte, pani Adile? Zeynep ide, aby sa starala o dievčatá. No, keď tak hovoríte... Vaša batožina je pripravená. Ak chcete ešte niečo iné, doložte si to. Ja idem pobaliť dievčatá. Nie, dcerka, nie. Vôbec mi to nejde do hlavy. Prečo by nás mala banka ľutovať a stiahnuť žalobu? To vybavil právnik. Vždy som počula, že je Džengis dobrým právnikom. Čo to má spoločné s právnikom? Prečo by sa nejaká banka len tak vzdala? Navyše, ak je v práve. Nie, nechápem to. Pôjdem tam a porozprávam sa s nimi. V tom prípade pôjdem ja. Ty ešte stále nie si zdravý. Nech to povedia mne, aby som to pochopil. Ja som stará škola, dcerka. Mám svoje otázky a odpovede. Iba tak veci chápem. Ale veď už je neskoro. Nestihneš to. Stihnem, vedie to rovno tu. Ale ty nepôjdeš do pobočky. Musíš ísť na riaditeľstvo a to je až v Maslaku. Zajtra je víkend. Pôjdeš tam v pondelok. Ak je to až v Maslaku? A ty to odkiaľ vieš? Raz sme tam išli s jednou kamarátkou. Ak chceš, môžeme tam v pondelok ísť spolu. Pôjdem s tebou. Vidíš, Selčuk, aký má dcéra dobrý nápad? Mladí ľudia týmto veciam rozumejú lepšie. V pondelok pôjdete pekne spolu, počuješ? Dobre, necháme to na pondelok. Dúfam, že nerobíme chybu, keď to odkladáme. Nie, nie. Nerob si starosti. Deťom sa onedlho skončí škôlka. Mala by som ísť. Ale to tak skoro? Je to moja práca. Nechcem, aby ma zbytočne čakali pred škôlkou. Len seď, ocko, seď. Ešte si úplne nevyzdravel. V pondelok sa uvidíme, dobre? Dobre, dcerka. Maj sa pekne. Dávaj si na seba pozor. Dcerka. Prosím? Dcerka, nevydaj sa na tú cestu. Na akú cestu, mama? Nikam nepôjdem. Ale pôjdeš. Možno o tom vieš, možno nie, ale pôjdeš. Pôjdeš, i keď poviem nechoď. Mami, prečo hovoríš takéto veci? Budeš veľmi smutná. Potom budeš veľmi smutná. Maj sa. Ajše, pošli Hajdara za pánom Atešom, má nejaké spisy. Nech ich prekopíruje a prinesieme ich. Iste. Ako sa volá pacient? No, nespomínam si. Nech povie, že je to pacient, o ktorom sme sa naposledy rozprávali. Dobre. A nech mi nájde nejakú škatulu. Chcem si zobrať zo pár kníh domov. Dobre. Pán Hajdar. Prosím, kráľovná. Nehovorte mi kráľovná, ešte to niekto začuje. Pôjdete za pánom Atešom a prinesiete spisy a ešte nájdete škatulu pre doktorku.
zbláznila. Snáď nebudeme veriť hocikomu z ulice. Len by sme sa porozprávali. Nikdy nevieš. Začala by si malou rolou, potom by si prešla do iného seriálu a zrazu hop. Nikto by ťa nemohol zastaviť. Určite. Samozrejme. Všetci tí ľudia sa predsa hneď nenarodili slávni. Prestaň, mama. Uvedom si, že už mám dieťa. Najprv som sa tebou nechala uniesť. Skúsenosť s Gil mi boha to stačila. Mne sa ten mladík páčil. Zajtra mu zavolám. Pôjdeme sa s ním porozprávať. Ak nič, tak nič. Vrátime sa späť domov a bude. Čo by sa mohlo stať? A keď budeš speváčka, herečka, alebo niečo podobné, určite v očiach tvojho manžela vyrastieš. Stav toho vášho pacienta je pomerne ťažký. Tak je, Hajdar. Ak nenájdem riešenie, tak o pár mesiacov zomrie. Ja snažil som sa povedať žart, ale asi to nevyšlo. Hajdar? Áno, pani doktorka? Vidím, že si zajšie rozumiete. To, čo je medzi vami, nie je moja vec, ale ak Ajše ublížiš, tak aj ja tebe. Rozumieš? Čo sú to za reči, pani doktorka? Len som ti to chcela povedať. Nechaj. Ďakujem za pomoc. Nie je za čo. Ďakujem. Dovidenia. Nech sa pacient vylieči. Ideme na prázdniny, ideme na prázdniny, ideme na prázdniny, ideme na Malé dievčatá, dávajte si pozor. Ideme na prázdniny. Ideme na Ak neprestanete, tak vás na prázdniny nezoberiem. Ale nepôjdeš na prázdniny ani ty s naším ockom. Samozrejme, potom nepôjdeme ani my. Ja idem s vami, aby som sa o vás starala. Čo sa deje? Tieto nezbednice ešte nespia? Pred chvíľou som volal do hotela. Povedali, že deti, ktoré o 9 ešte nespia, do hotela neberú. Počuli ste? Ak ešte nespia, tak ich tu budeme musieť nechať a ísť my sami s pani Zeynep. Zeynep ide, len aby sa o nás starala. Inak by nešla, však Zeynep. Máte úplnú pravdu. Zlé načasovanie. Pred chvíľou som im to vysvetlila. Dobre. V tom prípade teda nemusíme ísť vôbec. To nie. Prosím, ocko, poďme spolu. No tak v tom prípade budem počítať a kým poviem 10, musíte spať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Šup, šup, rýchlo. 7. No teda, to je ale dôležitý pacient. Za celý večer si ani nezdvihla hlavu. A stále som nenašla žiadne riešenie. Čo mu je? Horšie ako tá choroba je situácia, v ktorej sa nachádza. Je chorá a tehotná. To je zlé. Áno, ale musí byť nejaké riešenie. Každý deň nerobia nadarmo nové objavy. Som už veľmi unavená. Budeš ešte tu? Ešte budem chvíľu pracovať. Neostáva je veľa času. Dobre. Veľmi sa neunavuj, aby si mi neochorela aj ty. Nerob si starosti. Zaspali? Konečne.
Veľmi sa tešia na víkend. Pán Ege, nezdá sa vám to celé zvláštne? Čo je zvláštne? Predsa ja, vy... Viem, že dievčatá by boli veľmi smutné. Ale mám pocit, že to nie je správne. Pani Zejnab, ako ste už povedali deťom, na túto dovolenku idete s nami preto, aby ste sa o ne starali. Tak sme sa predsa dohodli. Isté, ale vie o tom aj pani Lále? Nie. Pán Ege, myslím si, že by sme jej to mali oznámiť. Pokiaľ ma z toho vynecháte, môžete to oznámiť komu chcete. Zaspívajme si o žabke. Dobre. Žabka malá, kdeže máš svoj chvostík? Nemám chvostík, plávam od radosti. Kvak, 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 kvak. Kvak, kvak, kvak.
Našla som riešenie. Prosím, Lále. Ale tež i hneď sem príď. Si v poriadku? Stalo sa niečo? Asi som našla jedno riešenie. Idem. Hneď som tam. Cesta ich unavila. Áno, nie sú zvyknuté. Už dávno nešli takto dlho autom. Pán Ege, hovorila som vám, že zatelefonujem pani Lále. Zavolali ste? Zavolala, ale nedovolala som sa. Chcela som, aby ste to vedeli. Po príchode do hotela jej opäť zavolám a všetko jej poviem. Ako som už povedal, pokiaľ ma z toho vynecháte, povedzte to, komu len chcete. Ocko, ešte pôjdeme dlho? Ešte sme neprišli? Už sme skoro tam. Tešíš sa? Áno. Tak potom zobuď aj sestru. Pozri, už sme tu. Vstávaj spať jeden. Celú cestu si prespala. Vítajte. No tak poď. Dobrý. Je to tu veľmi pekné. Ja som tu poprvýkrát, našiel som to na internete. Vítajte. Dobrý deň. Ege Aiden. Včera som volal a chcel som 2 izby. Pamätám si. Vedľa seba však. Jednu pre deti a jednu pre vás a manželku? Lále? Asi som to vyriešila. Čo mi uniklo? Na čo si prišla? Prišla som na to, ako urobiť tú operáciu. Nemôžeš ísť hneď na operáciu. Najprv musíš brať lieky, aby si na to telo zvyklo. Ale párkrát to tak urobili. Tých párkrát, čo hovoríš, boli len nevyhnutné prípady. A všetci tí pacienti zomreli. Som pripravená riskovať to. Nikdy. Aj keby sme to riskovali, narkoza môže ublížiť dieťaťu. To vieš aj ty. A práve toto ti uniklo. Nepoužijeme narkózu. Čo? Urobíme to v lokálnej anestézii. Lále, netáraj. Všetko okrem jedného rezu budeš cítiť. Kvôli životu dieťaťa a môjmu životu sa to oplatí. Ale v lokálnej anestézii sa to ešte neoperovalo. A práve preto chcem, aby si ma operoval ty. Si jediný, komu môžem dôverovať. Lále, čo za operáciu? Čo sa to deje?